Takže čusík, vítajte pri našom skvelom dieli. A dnes bude tanková bitka proti Bindou a Cicinou. No kto vyhrá, to sa dneska dozvieme. Takže a prajem príjemné zábavné pozeranie. Poviem, že dáte nejaký... No, necháme sa prekvapiť. A... Dúfam, že si na toľko video obľúbite, že dáte aj like nejaký. Teraz sa nám to načítava. Kulavy, nese tam za tej zasranej ryti a pohni už. Kurva, koľko už si mal by tanku si honiť. Pozerám. Načítaj. Buzerán, daj tu ninju. Opiči. Jaká používa? Radši tam oné. Riad ten tank, aby sme nenarazili na nejakú sráčku. Z divého konia. Kurva. My si ideme po púšti. Po oprášenej púšti. Ten sa voní. Ukradol z púšti nejaký kondom. Nejaký plešatý. Piči, kde sú nejaké tanky, kurva? Nie je žiadne tanky nepriateľské, nekonečne. Ideme niečo... Niečo bojovať. Ne, posaďte sa, chlapci. Som ma vystrelil. Fú, niekto tu sral. To si bol ty? Ty buzerán. Lučný pás. Oh shit! Začínajú po nás páliť, kurva. Piči. A to sa nedá do piči. Hore sú basní už. Vyjebanci. Skurvení. Aby mi olízali vajce. Pozeraj. Tuční fašisti. Jebaj. Černými hlavami. Kde ste fašisti?
A vy buzeranti už ho vstupujete. Černý hajzlov, už máte hovna. Maritia. To jsme začali, kurva. Který tučný fas? Nechajte ma, vy tučné psy. Mám vy hajzlovia. A čo urobíte? Akurát si môžete copať do tejto púšti, bindio. Bindio. Který buzerant? Kokot? Keket? Neskoval se, už se bojí. Neskoval podzem. Aký pes? Toto sú mesto Košice, tak ja som potom oné. Mám persi. A už vychádzajú. Je vyjebané náklad, aký som spôsobil mi kondómy. Za jeden cent doby nechcel. Taká stará tetka. To si ledva prdne, ešte. A ideme vás pojebať. Kurva. Ideme vás pojebať, chlapci. Pripútajte si svoje binde. Teraz ideme ich tam nabehnúť ani. A ja dám one. A už utekáte, vy smradlavé svine. A vy babiny, papajte. Moje lajna, ktoré vystrelujem. Oh shit. Very keke. Priznaj sa. Dar, hej, RPGčkom. A už sme na nejaké diaľnici. M1. Takže dáme páni, keď sa video páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike. A ľúč sa tom gaming a ešte nezabudnite dať odber. No. A určite sa nie naposledy vidíme, uvidíme sa pri ďalšom parte. Tak určite ma ďalej sledujte a
Luč sa tom gaming a čo zusík.